Dobre, všetko je v poriadku. Už sa nám webinár aj nahráva, takže môžeme pristúpiť k nášmu jedinečnému projektu pod názvom Skyway. Dnes sa celý čas budeme baviť o tomto výnimočnom projekte voľne preložené nebeské dráhy, nebeské cesty. Ja konkrétne so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už viac než 3 roky. A moje meno je Jozef Ileš, s tým, že mňa tento projekt zaujal úplne od začiatku. Dá sa povedať, že odvtedy skoro dennodenne o tom študujem. Rôzne materiály, články, videá, brožúrky a tak ďalej. Tých materiálov je stále viac. Doteraz si pamätám začiatky, kedy vlastne sme mali zopár animácií počítačových a skoro žiadne materiály, tak teraz je tá situácia úplne opačná, aby som povedal, že tých informácií je až príliš veľa a už to človek ani nie všetko stíha čítať. Nie je potrebné dokonale ovládať všetky veci, pretože je to veľmi široká tematika. O tom si dnes povieme hlavne tie základy, čiže v úvode trošku načrtneme dopravnú situáciu, potom si povieme, prečo ten Skyway vlastne prichádza v tú najvhodnejšiu dobu na ten dopravný trh, aké výhody všetky nám prinesie, či už pre cestujúcich, alebo celkovo pre našu planetu, životné prostredie a podobne. No a celkom na záver sa pozrieme aj na to, aká príležitosť sa tu ponúka a ako z tohto projektu vieme aj dlhodobo profitovať. Takže verím, že najzaujímavejšia bude hlavne tá posledná časť, pretože peňazí nikdy nie je dosť, ako sa hovorí. Dnes už sa nedá žiť bez peňazí, takže určite sú veľmi dôležité v našom živote, aj keď za peniaze sa všetko nedá kúpiť, to je pravda, ale väčšina vecí súvisí či už priamo alebo nepriamo s tými peniazmi. Dobre, tak trošku k tej dopravnej situácii. Všetci cestujeme, či už viac často pravidelne do práce, alebo menej často na dovolenky, na výlety za rodinou a tak ďalej. Takže všetci vnímame tú situáciu hlavne u nás, ale tým, že ľudia chodia aj do zahraničia, napríklad na tie dovolenky, tak majú skúsenosti aj s ďalšími napríklad dopravnými prostriedkami. Treba také metro u nás nemáme, ale v zahraničí je to bežná záležitosť, hlavne v tých veľkých mestách. Tak keď sa pozrieme celkovo na dopravu, jednak sa tam nič podstatné neudialo už dlhé roky. Samozrejme, že nejaké zlepšené technológie tam sú, ale nič výrazné neprišlo nové. Tým pádom máme stále viac, by som povedal, presýtenú tú dopravnú infraštruktúru, hlavne na zemi. Vlaky, autobusy a hlavne auta na cestách je ich stále viac. A onedlho nastane situácia, možno, že sa na tie cesty už ani nepomestíme, hlavne v určitých regiónoch. Už teraz na niektorých miestach na zemi máme zapchy aj hodinové. Ja som konkrétne bol aj napríklad v Indii minulého roku a tam je to úplná katastrofa, tam je to tak preplnené, že ja som bol rád, že nemusím šoferovať, lebo tam tie auta sa vyhýbajú na pár centimetrov. Čo sa týka toho, meškajú nám bežne vlaky, aj u nás lietadla, taktiež, ako som povedal, tie dopravné zápchy sú hlavne na tých cestách a stále väčší problém je s parkovaním. Takže toto sú všetko problémy v súčasnosti, naviac nákladná doprava, stále väčší problém je prepravovať tovary, je veľa tých kamionov na cestách, brzdia cestnú premávku osobnú, ničia cesty, znečisťujú životné prostredie a tak ďalej. O tom by sa dalo rozprávať na pol hodiny. Ale verím, že väčšina ľudí to vníma a pociťuje a určite by chcela riešiť tieto dopravné problémy. A práve preto prichádza inovatívna technológia Skyway, ktorá určite bude riešiť väčšinu dopravných problémov. Základ je to, že je to nadúrovňová doprava, to znamená, že nad zemou v rôznej výške. Bude to hlavne záležať od toho, kde sa to bude stavať, takéto trate.
Niekde to bude len možno 5 metrov nad zemou, niekde to môže byť 20, 30 aj viac metrov. Čiže bude sa to dať veľmi krásne prispôsobiť tej danej krajine, kde to bude postavené. Čo sa týka, keď sa bavíme o Skyway spoločnosti alebo projekte, tak je to medzinárodný projekt, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Stále viac sa o tom píše aj v médiách, či už v rôznych časopisoch, novinách, alebo sú nejaké veci už aj na televíznych kanáloch. V Japonsku o tom bolo, v Austrálii a v ďalších krajinách. Ten záujem o túto strunovú technológiu stále rastie a tým, že je to ekologický projekt, tak určite bude o tom stále viac zmienok a ten záujem bude ešte viac rásť. Už sme blízko toho, aby sa začala aj reálna výstavba a ja som presvedčený o tom, že ako náhle bude postavená prvá, druhá, tretia trať už normálne v reále, tak potom sa to celé rozbehne na plné obrátky a začnú sa stavať trate postupne po celom svete v jednotlivých krajinách. Čiže stavať sa začne najneskôr budúci rok a ako hovorím, už sme blízko toho, že potom bude tých projektov, tých cielených a adresných projektov stále viac a viac. Poďme teraz k veľmi dôležitej osobe, ktorá vlastne to má celé na starosti. Je to tento pán, celým menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie. Úplne najdôležitejší človek v tomto projekte, ktorý má na starosti hlavne tú technickú a technologickú časť. On je veľmi významný človek, dá sa povedať taký génius vo svojom obore. Dokazuje to napríklad aj to, že je držiteľom vyše 140 vynálezov. Vyše 80 patentov má registrovaných už teraz po celom svete a stále pribúdajú ďalšie. No a za svoju činnosť napísal viacero významných monografií či vedeckých prác. Dostal aj viacero dôležitých či už vyznamenaní certifikátov, diplomov alebo aj rôznych medailí. Jednu cenu dostal aj u nás na Slovensku ešte minulého roku. Ale úplne najdôležitejšie, čo musím spomenúť, je to, že on túto technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. To je veľmi dlhý čas. Samozrejme, že prešiel si aj ťažkými obdobiami, aj rôznymi prekážkami a doteraz sú aj rôzni kritici a sami dobre vieme, ako funguje dnešná spoločnosť, že skôr sa niečo kritizuje a vyťahujú sa samé negatíva aj v médiách na hocičo, ako by sa vyberali tie dobré veci a aby sa niečo zaujímavé vytvorilo. Čiže škoda, že je to tak. Ja verím, že aj Skyway prispieje k tomu, aby prišli dobré projekty aj ďalšie a aby sa začalo poukazovať na tie dobré veci, na tie pozitívne, a nie len na samé škandály a kadejaké násilné činy a podobne. Myslím, že toľko k tomu stačí. Poďme na chvíľku k technologickej stránke, pretože aj to je dôležité spomenúť, aj keď spomeniem len okrajovo, pretože k tomu je už spracovaných viacero veľmi dobrých materiálov, či rôzne brožúrky, videá a tak ďalej, čiže viete si to potom dohľadať aj na internete. Pre tých z vás, koho by to zaujímalo podrobnejšie, tak dám dole do chatu jeden odkaz, kde si viete stiahnuť a pozrieť komplet celú tú technologickú stránku na 84 stranách. Sú tam rozobraté všetky veci do detailov. Ešte teraz mi napadlo, že ešte vám tam pridám aj webovú stránku pána Junického. Tam si viete pozrieť aj jeho začiatky, čiže koho to zaujíma,
vie si aj na tento odkaz kliknúť a potom si o tom prečítať viac. Dobre, čiže prečo to je strunová technológia? Úplne jednoducho, vo vnútri, tu ako je, vám ukazujem šípkov, tak sú predpäté struny, sú to v podstate oceľové lana a tým, že tam je to predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Keď to prekliknem na tento obrázok, ktorý ste už videli, tak tá konštrukcia je úplne jednoduchá, má to len zo pár takých pilierov a koľajnicu, čiže nič komplikované na výstavbu, veľmi lacná výstavba, veľmi rýchla, čiže určite je to cesta do budúcna, ako mať takéto trate. Čo sa týka toho zväzku tých lán, tak to je celé zaliaté v betóne. Ten betón zase má za účelom zabraňovať rozťažnosti danej koľajnice. Je to dôležité, pretože tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. To bude veľká výhoda, či bude vonku veľmi škaredé a zlé počasie, kľudne aj narazový vietor až viac než 200 km za hodinu, vlna tsunami do 20 metrov, dokonca to odolá aj zemetraseniu takmer až do 8 richterovej stupnice, kedy už všetky ostatné súčasné dopravné systémy sú absolútne nepoužiteľné. Taktiež nebude tomu vadiť ani poľadovica, ani nejaká snehová kalamita a aj teplota až od plus 70 do minus 70 stupňov je úplne v pohode a tým pádom vieme takéto trate postaviť či už niekde na púšti alebo aj v extrémnych mrazoch, trebárs na Sibíri, prípadne v Antarktíde. Samozrejme, zatiaľ sa plánuje budovať tie trate len na územiach, kde to bude aj reálne využiteľné, takže na Antarktíde zatiaľ nie je plánovaná žiadna výstavba. Ešte k tomu spomeniem, že tá koľajnica je úplne hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude rýchlosť až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Ďalšie veci, ktoré ešte spomeniem, tak je tam aj špeciálny systém proti vykoľajeniu. Tu je to zakružkované pekne v tom kruhu. Čiže tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako napríklad klasické vlaky. Bezpečnosť tu bude na maximálnej možnej úrovni a aj preto má ten Skyway taký zmysel a obrovský potenciál do budúcna. Skyway doprava sa dá jednou vetou charakterizovať ako najlacnejšia, najrýchlejšia, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia a najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Myslím, že v tej vete je povedané úplne všetko. Náklady sú veľmi dôležité. Jedna z podstatných vecí, keď sa ide realizovať nejaký projekt, či už v doprave, alebo aj v iných odvetviach. Čiže tým, že to bude oveľa lacnejšie ako iné dopravné systémy, tak už to je jeden z kľúčových faktorov, ktorý určite rozhodne o tom, že takéto trate budú postupne pribúdať po celom svete. To, že to je rýchle, tiež veľmi dôležitá vlastnosť, že ľudia sa veľmi rýchlo budú prepravovať aj tovary a rýchlosť pomôže celkovo ekonomikám jednotlivých krajín, kde budú postavené takéto trate. Bezpečnosť, o tom sa ani nemusíme baviť, no a ku ekológii sa dostaneme ešte o chvíľu. Čo sa týka pohonu, bude to zabezpečovať takéto motokoleso, to vymyslel pán Junický, má už na to aj patent a hlavný pohon bude na elektrickú energiu, čiže preto ekologický projekt. Poďme teraz k úplne najpodstatnejšej snímke dnešného večera, pretože tu chcem zdôrazniť, že napriek tomu, že v doprave už teraz pôsobia tisícky firiem a stále je ich viac a viac, aj tak doteraz neexistuje žiadna a fakt ani jedna jediná firma, ktorá by komplexne zastrešovala
to odvetvie dopravy ako takej. Každá jedna firma je orientovaná len na určitý ten segment, napríklad električky slúžia len ako mestská hromadná doprava, metro takisto a tak ďalej. Čiže nikto to nezastrešuje kompletne. Tým pádom je tu stále veľká medzera na tom trhu, ktorú práve Skyway chce využiť vo svoj prospech a časom chce byť hlavný hráč na tom trhu v doprave a chce komplexne zastrešovať odvetvie dopravy ako takej. Samozrejme, že bude sa to realizovať postupne, budú sa tie trate stavať x rokov a potom aj desiatky rokov, čiže je to práca na dlhé obdobie. Aj keď vznikol prvý automobil a začali sa budovať asfaltové cesty, tak to trvalo dlhý čas a všetko sa realizovalo postupne. Avšak tým, že máme už nové technológie, tak tieto trate sa dajú stavať oveľa rýchlejšie ako napríklad diaľnice alebo asfaltové cesty. Čiže určite vieme tie trate postupne vybudovať skôr ako celú sieť nejakých ciest, respektíve diaľnic. Čo sa týka, keď sa bavíme o Skyway doprave, tak bavíme sa o 5 rôznych typov dopravy. Čiže Skyway ide komplexne zastrešiť dopravu cez 5 rôznych typov. 4 už sú pripravené a budú kľúčové. A to je mestská doprava, nákladná, vysokorýchlostná a turisticko-rekreačná alebo výhliadková. Poďme pekne za radom. Mestská doprava. V podstate to môžeme nazvať aj ako mestská hromadná doprava na tej druhej úrovni. Bude sa využívať tento typ dopravy hlavne v mestách, ale aj na krátke vzdialenosti, napríklad na medzimestskú dopravu. Napríklad u nás by sme vedeli takto prepojiť medzi sebou Košice, Prešov, Banská Bystrica, Zvolen a podobne. Mesta, ktoré nie sú od seba ďaleko vzdialené, maximálne do 200 km. Rýchlosť až do 150 km za hodinu. A čo je veľmi dôležité, že je úplne jedno, ako bude vyzerať situácia na ceste, či tam budú aj hodinové zápchy. Tí ľudia, ktorí pôjdu tou Skyway dopravou a budú nad úrovňou zeme, tak sa veľmi rýchlo dopravia z miesta A do miesta B. Toto by bolo ideálne napríklad aj u nás pre Bratislavu alebo pre ďalšie veľké mesta Košice, Žilinu, Prešov, Banskú Bystricu. Čiže je len na všetkých nás, či budeme chcieť mať tú takú dopravu a či možno časom aj vyvinieme nejaký tlak, aby tí kompetentní, ktorí to majú na starosti, aby chceli a bola vôľa, aby k nám tiež prišla táto nová inovatívna technológia. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak rýchlosť tiež veľmi významná, až do 120 km za hodinu a budú sa prepravovať takmer všetky tovary a materiály. To je úplne jedno, či to budú nerastné suroviny, či to budú tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, aj chemický tovar, aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Teraz sa vlastne buduje aj testovacia trať na nákladnú kontajnerovú trať, čiže tie kontajnery prevažne momentálne prevážame celosvetovo, hlavne na lodiach, na tých veľkých lodiach, prevažne z Číny. To ide aj k nám do Európy, tak ja verím, že raz sa dočkame trate z Číny do Európy alebo z Ázie do Európy práve takouto nákladnou kontajnerovou traťou od spoločnosti Skyway. Veľmi by to pomohlo či už ekonomikám jednotlivých krajín, alebo celkovo by to podporilo aj priemysel, respektíve obchodovanie medzi krajinami. A práve keď sa pozrieme na Skyway projekt a na jeho potenciál z týchto dvoch odvetví, a to je doprava a svetový obchod, tak tam sú obrovské peniaze v týchto dvoch odvetviach a práve Skyway môže výrazne prispieť, aby tieto dve odvetvia napredovali
oveľa rýchlejšie a efektívnejšie ako v súčasnosti. Ďalším typom dopravy je vysokorýchlostná doprava. Tam bude rýchlosť tých 500 km za hodinu, čo som už spomínal, ale neskôr aj viac. A aj vysokorýchlostné trate a aj nákladné trate sa budú realizovať aj na veľké vzdialenosti. Zo začiatku to budú desiatky kilometrov, potom stovky kilometrov a neskôr nie je problém aj tisícky kilometrov, čiže vieme medzi sebou prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, alebo aj celé kontinenty, trebárs tú Európu s Áziou, alebo Áziu s Afrikou a tak ďalej. Dokonca tento systém Skyway sa dá postaviť aj cez more, čiže tam, kde je napríklad plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa postaví trať kľudne aj 5 až 10 km od pobrežia a budú sa či už rôzne materiály alebo tovary vykladať a nakladať priamo z lode a na loď na tom šírom mori. Čiže takéto konkurenčné výhody prináša Skyway. Ďalším typom dopravy je turisticko-rekreačná. Tá má podobné charakteristiky ako tá mestská doprava, len s tým rozdielom, že to budú zabezpečovať prevažne také menšie modely. Toto je dvojmiestný model, budú rôzne. S tým, že toto bol prvý model, ktorý bol zostrojený zo všetkých typov. Stalo sa tak koncom roka 2016. A tieto trate pre tú turisticko-rekreačnú alebo vyhliadkovú dopravu sa dajú postaviť takmer kdekoľvek. Či ponad rieky, ponad jazera, potoky, ponad lúky, polia, cez les, cez hory, niekde v parkoch, zoologických záhradách, v komplexoch veľkých firiem a tak ďalej. Môžete si tam zadať takmer čokoľvek, fakt tých použití bude široké spektrum. Tu už vidíte všetky dopravné prostriedky, ktoré Skyway vytvoril za necelé 3 roky. Čiže ako som povedal, napriek tomu, že tento projekt sa vyvíja už veľmi dlhý čas, vyše 40 rokov, najviac práce sa spravilo za posledné 3 roky, pretože až pred 5 rokmi sa doriešilo financovanie a všetci dobre vieme, že bez peňazí sa nedá nič vyvíjať alebo niečo skúmať, takže preto tento projekt najrýchlejšie napreduje práve za posledné roky a ja som veľmi rád, že som jeho súčasťou práve to posledné obdobie, lebo to je kľúčové a rozrastá sa to veľmi rýchlo. Tu ešte spomeniem, že už teraz firma zamestnáva vyše 1000 zamestnancov a pritom pred tými 10 rokmi tam bolo len zopár spolupracovníkov, ani nie 10. Čiže aj tu vidno, ako rýchlo to celé rastie. A o niekoľko rokov tam už budú tisícky ľudí a aj stovky firiem budú spolupracovať. Čiže fakt, že celé odvetvie v doprave môže sa posunúť na úplne inú úroveň a Skyway nám prináša doslova revolučnú až prelomovú dopravu, ktorá má znaky a výhody, ktorej časom môžu zabezpečiť fakt, že je to najvýznamnejšie miesto zo všetkých dopravných systémov, ktoré v súčasnosti existujú. Popri Skyway technológií sa vyvíjajú aj ďalšie inovatívne technológie, to určite viem priznať, ale žiadna z ďalších technológií nemá takýto potenciál, aby to komplexne vedelo pomôcť doprave ako takej. Čo sa týka tých rôznych modelov, tak toto sú všetky na osobnú dopravu. Okrem toho posledného modelu, čo je vysokorýchlostný model, sú všetky už aj certifikované, čiže aj tá certifikácia je doriešená. No a to už sú modely na nákladnú dopravu, tieto sú funkčné, Unitrack a Unitrans.
A tento Unicont, ktorý sa bude používať práve pre prepravu tých námorných kontajnerov, tak ako to vidíte na tomto, na týchto dvoch obrázkoch, tak to sa teraz vyvíja. Čiže toľko k tým dopravným prostriedkom. Čiže Skyway ide riešiť hlavne tú dopravu, čiže tie jednotlivé trate s rôznymi dopravnými prostriedkami. To je tá horná polovica na tomto snímku. Ale ak sa bavíme o Skyway projekte, tak sa musíme baviť o tom, že to je veľmi široká tematika a Skyway vyvíja aj ďalšie veci, ktoré priamo alebo nepriamo súvisia s dopravou, prípadne s ďalšími odvetviami. Budú sa neskôr stavať aj takéto strunové mosty, či už pre ľudí, auta, alebo aj pre vlaky. Skyway ďalej vyvinul takýto dron, čo je svetový unikát a ešte žiadna iná firma nič podobné nezostrojila. Dokáže letieť vyše 3,5 hodiny, vyše 500 km a nosnosť má takmer 1,5 tony, čiže dokáže zdvihnúť aj celý pilier. A takéto drony budú pomáhať pri výstavbe, hlavne v ťažko dostupných terénoch, ale budú sa dať využívať aj v ďalších odvetviach, napríklad na záchranárske akcie, stavebníctve a tak ďalej. Ďalší unikátny produkt, ktorý Skyway vyvinul, je takéto autíčko, to je elektromobil pre zdravotne postihnutých na invalidných vozíkoch. Tam ten invalid vie cez zadnú časť automobilu vojsť so svojím invalidným vozíkom a normálne sa zacvakne na mieste šoféra za volant a vie potom ovládať dané vozidlo. Čiže takéto špecifické veci Skyway už má pripravené a postupne bude uvádzať na trh. Vyvíjajú aj ďalšie veci, napríklad strunový plot, rôzne monitorovacie a bezpečnostné zariadenia a tak ďalej. O tom by som tiež vedel hovoriť na ďalšiu polhodinu, ale dnešný webinár má slúžiť na to, aby vám ukázal projekt hlavne cez tie základné informácie a potom tie ďalšie si už viete, či už dohľadať na internete, alebo vám to posunú ľudia, ktorí sú kompetentní ohľadom tohto projektu. Teraz pred sebou máme plánik ekotechnoparku. Ekotechnopark sa buduje v Bielorusku už od konca roku 2015. To znamená, že viac ako 3 roky, už takmer 4 roky to budú. S tým, že ten ekotechnopark slúži ako také vývojové, testovacie, predvádzacie a certifikačné stredisko. Čiže väčšina tých prác a tých rôznych testov prebieha práve tu. Je to v mestečku Marina Gorka v Bielorusku na rozlohe 36 hektárov. Ja osobne som tam bol už 4 alebo 5 krát, lebo už bol 4. Ecofest, takže nie, 4 krát, pardon. Bol som tam 4 krát, keďže na prvom Ecofeste som nebol. Čo je to Ecofest, o tom si tiež o chvíľku povieme viac. Ale prečo vám ukazujem ten ekotechnopark, tak tam už sú postavené tie testovacie trate a tam dokonca už je možnosť sa aj previesť na Skyway doprave. Aby ste mali lepšiu predstavu, ako vyzerá Skyway v skutočnosti, tak teraz vám dole do chatu dávam link na jedno z tých novších videí. Čiže keď si kliknete na ten odkaz, ktorý je na YouTube, tak spustí sa vám video. Viete si ho potom pozrieť, keď skončí dnešný webinár. Určite odporúčam, pretože vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. Tam uvidíte zábery, ako už vyzerá Skyway doprava, aspoň v tom testovacom režime. A v reále to bude úplne rovnako, len to bude napríklad zakomponované v rôznych mestách alebo v rôznych štátoch a tak ďalej. Toľko k ekotechnoparku stačí.
Tu je ešte pohľad, ako sa postupne budovali či už tie trate, alebo jednotlivé dopravné prostriedky v tom ekotechnoparku, čiže ako som spomínal, koncom roka 2016 bol nasadený ten dvojmiestný unibike, potom prišiel na jar 2017 14-miestný unibus, ktorý sa využíva na mestskú dopravu. No a potom prišli aj ďalšie dopravné prostriedky. Jeden z posledných bol tento vysokorýchlostný model, ktorý bol prvýkrát vlastne vystavený verejnosti na medzinárodnej výstave o koľajových systémov v Berlíne, ktorá sa koná každé 2 roky pod názvom InnoTrans. Tento dopravný prostriedok upútal celý svet, bol aj dosť medializovaný. Napríklad jeden z článkov mal názov, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. Fakt to vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Ten dizajn je prepracovaný do najmenších detailov. Je tu veľmi nízky odpor vzduchu kvôli tomu, aby to bolo schopné vyvinúť tú maximálnu rýchlosť až tých 500 km za hodinu. Tento model ešte nie je otestovaný, lebo ešte nie je postavená dostatočne dlhá trať. Musí byť minimálne 25 km, aby sa tá rýchlosť mohla otestovať, keďže najprv sa to musí rozbehnúť, potom to pôjde to maximálnou rýchlosťou určitý úsek a potom to musí aj brzdiť. Takže čo ešte spomeniem, že fakt je to luxusný dopravný prostriedok, ktorý má rôzne vychytávky, napríklad vyhrievanie sedadla, masáž sedadla, dá sa tam nastaviť klíma, osvetlenie a tak ďalej. Každý má pred sebou dotykovú obrazovku. Čiže fakt tie najnovšie technológie sú využívané v týchto dopravných prostriedkoch. Na tej výstave bol vystavený aj tento trojsekciový unikár. Ten sa bude používať na mestskú dopravu a on sa vyznačuje najmä tým, že tam nie sú miesta na státe, ale čisto len na sedenie a do každej sekcie vojde 6 ľudí, čiže dokopy tam do toho trojsekciového unikáru vojde presne 18 ľudí. Čo sa týka Ecofestu, ten som vám tiež už spomenul, čo to je. Je to jedna z najdôležitejších udalostí, ktorá sa koná každý rok priamo v Ekotechnoparku, kde jednak prichádzajú investori z celého sveta. Väčšinou tam je vyše 5000 ľudí. Tento rok sa konal už štvrtý ročník. Ja som sa prvý nezúčastnil, lebo to som ešte nevedel o tomto skvelom projekte, ale druhý, tretí aj štvrtý som tam bol osobne. Ak to tak porovnám, tak je to neporovnateľné z roka na rok, pretože teraz už, keď ja sa pozriem na ten posledný ročník, tak fakt akože bolo to skvelé a človek sa nestíhal otáčať, lebo zo všetkých strán niečo už jazdilo. Dokonca všetci ľudia, čo prišli osobne na ten Ecofest, tak mali možnosť sa na tom previesť. Viacerí vrátane mňa sme sa vozili aj na viacerých tých dopravných prostriedkoch. Mne sa podarilo odviesť sa na tomto jednosekciovom unikáre, potom aj na unibuse, či už dvojkoľajovom alebo jednokoľajovom. Čiže na troch dopravných prostriedkoch som sa vozil. Je to stále veľký zážitok, pretože ešte sa to všetko len tvorí a buduje, čiže ešte to väčšina z nás vníma ako takú atrakciu, ale viem si predstaviť, že o pár rokov, keď už budú postavené prvé trate a ľudia to budú využívať napríklad ako tú mestskú hromadnú dopravu, tak už to potom nebudeme brať ako takú atrakciu, ale ako bežnú súčasť našich životov, ako je napríklad cestovanie vlakmi, autobusmi, prípadne aj lietadlami. Takže toľko k Ecofestu. Mohli sme tam vidieť aj rôzne nové dopravné prostriedky, napríklad tento Unilight, ktorý bude kombinovať osobnú a nákladnú dopravu. Bol tam už spustený aj ten vysokorýchlostný model, aj keď samozrejme len v nízkych rýchlostiach. Bolo tam to autíčko, ten Unimobil pre zdravotne postihnutých. Dokonca sme boli svedkami aj demonštrácie, ako by sa riešila poruchovosť,
keď by sa napríklad ten unikár pokazil a zostal stať, tak príde z ďalšej strany iný, spoja sa podobne ako vagóny a potom ho odvezie do najbližšej servisnej stanice, kde ho vlastne opravia. Čiže takto jednoducho sa dá riešiť nejaká porucha. Sú aj iné spôsoby, aj o tom sa viete dočítať v tej brožúrke, čo som vám dal na začiatku. Na Ecofeste sa vždy zúčastňuje aj samotný tvorca a zakladateľ celého projektu, pán Junický. Ja som veľmi rád, že som mal tú čest sa s ním už viackrát stretnúť. Myslím, že 5 krát som sa stretol a vždy je to výnimočná príležitosť, pretože fakt, že je to človek s veľkým srdcom a s obrovskou charizmou a ja verím, že raz sa o ňom budú učiť aj deti v školách, tak ako sa učia o velikánoch typu Einstein, Edison, Tesla a tak ďalej. Čiže ja verím, že aj pán Junický sa zaradí medzi tých najväčších velikánov v histórii ľudstva a že pomôže spraviť tento svet lepším. Hlavne vďaka riešeniu tej dopravnej situácii na Zemi, ale aj vďaka vesmírnemu projektu Spaceway, ktorý tiež má pripravený a chce ho realizovať potom, keď už budú postavené tie trate na Zemi, tak potom môžeme ísť aj do vesmíru. Takže toľko k tomu. Samozrejme, že poznám aj ďalšie dôležité osobnosti v tomto projekte, keďže mňa tento projekt upútal úplne od začiatku a fakt, že som sa tomu začal venovať naplno, aj veľa cestujem vďaka tomu nielen po Slovensku, ale aj do zahraničia, takže poznám tých najvýznamnejších ľudí a som veľmi rád, že hlavne pán Junický zastrešuje celý ten projekt, lebo fakt, že nemôžeme si prijať lepšieho človeka, aby stal na čele. Čo sa týka ďalšej konkurenčnej výhody, tak to bude aj to, že na každú koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva dopravné systémy, pretože sa využíva závesný systém a návesný. Závesný to znamená, že na tej koľajnici je ten dopravný prostriedok zo spodu zavesený, návesný, že je z vrchu na tom položený. Konkrétne tu zo spodu v popredí je mestský systém, v pozadí zo spodu je nákladný, z vrchu potom vysokorýchlostný. Bude sa to dať rôzne kombinovať, samozrejme, že to pôjde oboma smermi a tiež veľmi dôležité, že bude aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Napríklad bude postavená trať z letiska do centra mesta Skyway, ľudia sa odvezú Skyway dopravou a prestúpia potom na metro a metrom sa už treba budú prepravať v rámci mesta. Bude sa to dať rôzne kombinovať, úplne bude to záležať od konkrétnych či už miest alebo jednotlivých tratí. Hlavným cieľom dopravy Skyway je odľahčiť dopravnú infraštruktúru. Čiže aby sme sa prepravovali oveľa rýchlejšie, ekonomickejšie a efektívnejšie. No a samozrejme aj bezpečnejšie. Tento inovatívny systém Skyway zaujal už väčšinu krajín celého sveta. Veľmi sa o to zaujímajú aj Arabi. Čiže komplet celý arabský svet, krajiny pod skratkou GCC okolo Perského zálivu, ako je Kuwait, Oman, Katar, Bahrajn, Saudská Arábia alebo Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín má záujem o túto technológiu, pretože tieto trate sa dajú dokonca postaviť aj na púšti, ako som spomínal. A práve tieto krajiny majú dosť extrémne podmienky, veľa púšti, veľa polopúšti. A tým, že vedia postaviť tieto trate, tak je to pre nich ideálne riešiť tú dopravu a nielen tú mestskú alebo vysokorýchlostnú, ale treba aj tú nákladnú. Takže určite takéto trate budú vznikať aj v arabskom svete, aj v Afrike, aj v Ázii, aj na ďalších kontinentoch. Dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zakomponované priamo v tej koľajnici.
Že je to ekologický projekt, som už tiež spomenul. Fakt, Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Aj toto je jeden z kľúčových faktov, prečo táto doprava sa musí časom presadiť na tom trhu, či sa to niekomu bude páčiť alebo nebude, či budú prekážky väčšie, menšie, či budú rôzne firmy proti tomu bojovať alebo rôzne spoločnosti, hlavne ktoré pôsobia v tej doprave. Je to úplne jedno, ten projekt je už tak ďaleko rozbehnutý, že neviem, čo by sa muselo stať, aby celé sa to vôbec nezrealizovalo. Možno len tá vojna by to mohla úplne zrušiť, ale verím, že tretia svetová vojna nebude, lebo tam už potom sa budeme baviť len o tom, že či niekto z ľudí prežije, alebo ako dopadne celý tento svet, respektíve naša planéta. Poďme na pozitívnejšie témy. Ja verím, že stále ľudia, hlavne, že majú v sebe to dobro a že to stále zvíťazí nad tým zlom. Takže tu ešte len dodám, že dokonca Skyway dopravu je možné postaviť aj v chránených územiach, keďže nebude znečisťovať to životné prostredie. Otázka bezpečnosti je veľmi dôležitá. Keď sa bavíme o Skyway doprave, bavíme sa o nulovej nehodovosti. Dokonca Skyway doprava bola porovnávaná napríklad aj s automobilovou dopravou, ktorá je najnebezpečnejšia v súčasnosti a Skyway bude až 10 000 krát bezpečnejší. Ročne na cestách zomrie momentálne už vyše 1,5 milióna ľudí a desiatky miliónov celkovo majú trvalé následky kvôli rôznym dopravným nehodám a katastrofám. A to sú veľmi, veľmi vysoké čísla. A práve jedným z cieľov spoločnosti Skyway a tohto projektu je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Keby sa na začiatku podarilo zachrániť desiatky tisíc a neskôr aj stovky tisíc ľudí, tak to budú krásne čísla a nie je nič dôležitejšie ako ľudský život. A aj keď sú nejaké záchranárske akcie, tak vždy sa robí všetko preto, aby sa čo i len jeden ľudský život zachránil a vtedy sa ani nepozerá náklady a fakt, že robí sa všetko preto, aby sa každý človek zachránil, aj keď by mal nejaké zranenia. Práve tým, že ľudia budú sa prepravovať a využívať Skyway dopravný systém, tak nielen, že nebude dochádzať k úmrtiam, ale ani k zraneniam. A to je tiež veľmi dôležité. Teraz už prichádzame k jednotlivým projektom. Máte tu aj napísané na ľavej strane všetky výhody, alebo zle som sa vyjadril, nie všetky, ale niektoré výhody, pretože tých výhod je oveľa viac. Niektoré som už aj spomínal. To, že tam budú nízke náklady na výstavbu, to som hovoril, aj nízke náklady na prevádzku. Nepovedal som ešte, že celý systém bude plne automatizovaný, to znamená, že tam nebude sedieť ani šofer alebo nejaký ďalší človek, ktorý by to nejako ovládal. Všetko bude riadené najnovšími technológiami, počítače, satelity a podobne. Vysoká rýchlosť, to bolo povedané, žiadne negatívne vplyvy na človeka a ďalšie veci. Veľmi podstatný je aj posledný bod, rýchla návratnosť investície. To samozrejme veľmi zaujíma či už jednotlivé krajiny, alebo aj tých veľkých investorov, ktorí budú chcieť riešiť tieto trate vo vlastnej režii, tak pri mestských tratiach bude návratnosť len nejaké 3 roky a pri vysokorýchlostných tratiach to bude len nejakých 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby návratnosti a určite to pomôže celkovo tej dopravnej situácii. Ak to napríklad porovnáme s výstavbou nových diaľníc, železníc alebo metra, tak tam sú tie doby oveľa dlhšie, tej návratnosti 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov a hlavne, že mnohé krajiny si takéto, či už metro alebo novú diaľnicu, novú železnicu nemôžu dovoliť a to je jeden z hlavných dôvodov,
prečo je celkovo tá situácia v doprave taká zlá, by som povedal, na niektorých miestach už až katastrofálna a z roka na rok sa tá situácia zhoršuje. Takže toľko k tomu. Budú sa dokonca budovať v rámci Skyway projektu aj líniové mestečka po celom svete, tiež samozrejme postupne. Toto je plán pre mesto Abu Dhabi v Emirátoch, kde majú taký púštny ostrov, celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde tie prestupné stanice sú zároveň polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať. Ľudia si tam budú platiť nájmy za byty a budú sa prepravovať v rámci ostrova alebo aj na pevninu. Čiže to bude ďalší príjem pre firmu. Takto budú vyzerať približne tie líniové mestečka, alebo inak povedané inteligentné mesta Smart Cities po anglicky, kde bude prevládať zeleň, príroda a určite taký lepší, krajší a aj zdravší svet, či už pre súčasnú generáciu, alebo aj pre tie ďalšie generácie. A práve aj vďaka Skyway projektu by sme sa mali pozerať aj na to, čo chceme nechať ďalším generáciám na tomto svete, pretože stále viac devastujeme našu prírodu. A všetci dobre vieme, že bez prírody ľudstvo zahynie. Príroda tu bude aj bez nás, aj keď bude zničená, ale my bez prírody neprežijeme. Čiže je na čase sa výrazne začať zaoberať aj tou ekologickou stránkou a práve Skyway výrazne môže prispieť k tomu, aby sme ozdravili našu planetu a aby sme začali riešiť efektívnejšie veci a menej znečisťovali jej životné prostredie. A práve doprava celkovo veľmi prispieva k tomu znečisťovaniu prostredia. Čiže to všetci by sme sa nad tým mali zamyslieť a určite tento projekt ukazovať čo najviac ľuďom, aj tým dôležitým politikom a podobne, pretože my všetci máme v rukách osud našej planéty. A ja viem, že niektorí ľudia na to pozerajú, a čo, však ja tu budem možno už len 20, 10, 30 rokov, aj keď nikto nevie, dokedy bude na tomto svete, lebo nikto to nemá dané presne, tak vždy je dôležitá tá aj budúcnosť. Či už pre našich potomkov, alebo celkovo pre ľudstvo. To určite chápu ľudia z Emirátov, pretože tam je veľmi dobrá odozva na Skyway dopravný systém. Dokonca už sú podpísané aj prvé projekty, jedným z nich je aj 15-kilometrová mestská trať, ktorá pôjde cez centrum Dubaja, pardon, a bude sa stavať najneskôr budúci rok. Dokonca oni tam budú mať aj expo, tak všetci tajne dúfame, že sa to podarí dokončiť do toho termínu. Uvidíme, čas ukáže. Tu sa fakt veci nedajú uponáhľať. Je to obrovský projekt a všetko sa bude realizovať postupne, ale vždy je dôležité, aby bola tá vôľa, lebo bez vôle sa nedá nič realizovať. Preto spomeniem tohto pána celým menom Mohamed bin Rashid Al Maktoum, je z kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov, je to jeden z najbohatších ľudí na svete, má obrovské majetky, je jednak viceprezidentom krajiny Emirátov, ďalej je premiérom a taktiež aj vládca Emirátu Dubaj. Čiže jeden úplne z najdôležitejších ľudí z celých Emirátov a jemu sa veľmi páči doprava Skyway a podpísal už viaceré projekty a tu už môžete vidieť aj tie dopravné prostriedky, či už Unicar alebo Unibike, ktoré už sú označené tými značeniami pre Emiráty Dubaja RTA, čiže oni to volajú Skypods a tieto dopravné prostriedky tam budú využívať už možno budúci rok normálne v reále. Bolo to aj medializované,
čiže nielen v Emirátoch, ale aj po celom svete. A ja osobne som bol aj v Emirátoch sa pozrieť, konkrétne v Šaržách, v inovačnom centre. Tam sa buduje 400-metrová testovacia trať. Čo som videl aktuálne fotky, tak je to blízko dokončenia. V priebehu najbližších týždňov sa táto trať dokončí. Potom prebehne komplet celé testovanie, následne certifikácia a potom už nič nebude braniť tomu, aby sa Skyway začal budovať už normálne v realite. Čiže jednak tá trať v Dubaji, 15-kilometrová a potom aj na ďalších miestach. Ešte spomeniem, že v tom inovačnom centre nás privítal samotný pán Junický a on nám ukazoval a vysvetľoval, ako to tam všetko prebieha, čiže o to viac sme boli prekvapení, že sme mohli sa s ním porozprávať a zasvetil nás do všetkých vecí ohľadom Emirátov. Tu je ešte taká koláž, ako bude vyzerať to inovačné centrum, no a potom po bokoch sú už reálne obrázky, ako tá výstavba postupuje. Čiže ak niekto tvrdí, že táto technológia nikdy nebude fungovať, čo stále občas sa nájdú aj takéto komentáre na internete, tak my sa nad tým už môžeme len pousmiať, lebo fakt, že ako som povedal, tento projekt je už veľmi ďaleko a už je len kročík k tomu, aby boli alebo aby sa začali stavať prvé reálne trate. Čo sa týka nejakých dôležitých dokumentov alebo certifikačných procesov, tak veľmi dôležitý dokument spoločnosť získala dňa 11. februára roku 2016, kedy konečne aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Aj vďaka tomu výrazne stúpla dôveryhodnosť celého projektu, pretože fakt, že ministerstvo dopravy je veľmi dôležitá inštitúcia. Od toho času spoločnosť získala ďalšie významné certifikáty, či je to ISO 9001, ISO 14001, ISO 40001 a aj ďalšie. No ako som už spomenul, väčšina dopravných certifikátov väčšina dopravných prostriedkov už bola certifikovaná a prvé dopravné prostriedky, a to Unibike, ten dvojmiestný a 14-miestný Unibus, boli certifikované koncom roka 2017. Čiže toľko k tej hlavnej časti, kde som sa snažil ukázať skoro všetky výhody, ale určite som nepoukázal na všetko, lebo tento projekt je fakt, že veľmi zaujímavý a výnimočný a nedá sa povedať o tom všetko podstatné, ale väčšinu som určite spomenul. Poďme teraz k tej záverečnej časti, prečo to je zaujímavé alebo by mohlo byť zaujímavé pre väčšinu ľudí a ako sa môžu zapojiť do projektu a ako aj oni môžu prispieť jednak na dobrú vec a hlavne pomôcť túto dopravnú technológiu zaviesť do reálneho sveta a aby to bolo čím skôr a potom z toho profitovať. Pretože toto je jedinečná príležitosť. Ja by som povedal, že možno príležitosť, ktorá prichádza raz za život a obzvlášť, keď to je pre širokú verejnosť vďaka tomu, že je to realizované cez systém crowd investingu, čo je kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie, čiže doslova ľudia sa zbierajú na to, aby sa mohla táto doprava realizovať postupne v jednotlivých krajinách. Čiže jednak financujeme komplet celý výskum, celý vývoj v tej startup fáze, v prípravnej fáze pred tým oficiálnym vstupom na trh a taktiež prispievame na Ekotechnopark, na inovačné centrum a neskôr bude možnosť podporiť aj už konkrétne adresné projekty, ale tam už budeme prispievať len veľmi malou časťou a skôr potom sa to celé otočí, že už projekt prejde na samofinancovanie a spoločnosť začne vyplácať dividendy, čiže podiel na zisku
zo svojej činnosti. Momentálne spoločnosť Skyway rozpredáva svoje podiely, to sú doslova majetkové podiely, čiže všetci, čo podporujeme daný projekt, tak máme priamo majetkovú účasť vo firme, v holdingu, čo je kľúčové, pretože my budeme potom poberať dividendy zo všetkých projektov, ktoré sa postupne budú realizovať po celom svete. Tu stačí pochopiť úplne jedinú vec, že je veľký rozdiel, či sa človek zapojí teraz, keď ešte vie byť súčasťou toho holdingu, pokiaľ sa neuzavrie 15. etapa tej startup fázy. Momentálne sme na konci 13. etapy a do pár týždňov začne 14. etapa a potom už zostáva len 14. a 15. A tento systém, ako je nastavený teraz, sa uzavrie a potom sa začne investovať už len do konkrétnych projektov v jednotlivých krajinách, ale tam už tí ľudia nebudú dostávať dividendy z celého holdingu, ale už len z konkrétneho projektu. To je veľký rozdiel. Čiže každý sám za seba by mal porozmýšľať, koľko podielov si chce zakúpiť ešte v tejto fáze, pretože potom budú vždy drahšie a drahšie a respektíve neskôr už ani nebudú dostupné. Predávajú sa rôzne balíčky tých podielov. Toto sú špecifické, kde sa investuje napríklad 3x po $1000 alebo 2x $300. A potom sú dve hlavné cesty, čo sa týka vstupu do projektu, či už cez splátkové programy alebo jednorazové programy. Splátkové programy prinášajú najväčšiu výhodu v tom, že nie je potrebné dať celú investíciu naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Tých splátok je presne 10 a je to dostupné fakt, že úplne pre, takmer pre všetkých, pretože najnižší balík začína od sumy $25 mesačne, potom ďalší je $50, $100, $200 mesačne, alebo aj väčšie balíčky $500 mesačne, $1000, $2500 alebo aj $5000 každý mesiac po dobu 10 mesiacov. U nás stále medzi najviac predávané platí $200 mesačne, čiže trošku sa pristavím, aby som vám objasnil tie čísla, ktoré pred sebou vidíte. Čiže splátka je každý mesiac $200 po dobu 10 mesiacov, tým pádom je splatených $2000 a daný investor získa, ako náhle to doplatí, dokopy až 72 tisíc podielov, kde každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, reálna hodnota taká ešte nie je, tá je pár centov, ale bude sa stále zvyšovať. A je tu uvedený ešte diskont, ktorý tu je číslo 36. Ten diskont to je koeficient alebo aj zľava po slovensky a vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže je tu zľava až 36 násobok. Nie 36%, ale 36 násobok, čo je 3600%. Dokonca každý investor vie získať aj bonus až 2000 podielov, a to úplne jednoducho, ak prvý mesiac dá na miesto $200 $400, čiže dvojitú splátku, potom každý ďalší mesiac už po 200, tak potom na konci, keď to celé doplatí, získa naviac 2000 podielov, čiže dokopy bude mať 74 tisíc podielov, a potom ten diskont bude 37, čiže 37 krát lacnejšie kúpi každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Alebo za každý investovaný dolár dostane 37 podielov, čiže ako keby neskôr mal minimálne hodnotu tých $37, prípadne aj viac, pretože sa očakáva, že tie neskôr to budú obchodovateľné akcie, keďže firma plánuje aj vstup na burzu, tak tie akcie budú mať potom dolárové, desiatky dolárov a možno raz aj stovky dolárov hodnotu, ako každá akcia aj viac ako desiatky dolárov hodnotu. Verím, že to je zrozumiteľné. Ak niečo sa budete chcieť spýtať, tak bude na to priestor o chvíľku, ale poďme ešte dokončiť tie jednorazové programy, ktoré sú prioritne určené pre veľkých investorov, kde to začína od sumy $25 000, 50, 100 alebo aj $150 000. Sú ľudia, ktorí dávajú aj vyššie sumy ako toto. No a dá sa vybrať aj menšie
dajú sa vybrať aj menšie balíky jednorazovo, napríklad 3500, 2500 alebo 500, čiže každý si tu vie nájsť presne tú výšku, ktorú by on chcel prispieť do tohto výnimočného projektu. Poďme ešte k číslam, pretože aj to je dôležité pochopiť, prečo alebo odkiaľ sú tie čísla a toľko podielov. Tak celé duševné vlastníctvo v spoločnosti Skyway bolo ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Tam spadajú všetky patenty, celá tá technológia, celé know-how, všetko, čo vymyslel pán Junický so svojím tímom, je vyjadrené v tomto čísle. Čiže preto presne toľko je aj podielov a preto každý podiel 1 dolár v nominálnej hodnote. Je to aj tu uvedené. Kupujú sa priamo podiely, ako som spomínal, holdingové, čiže Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding. Všetko je legálne, právne podchytené, sú tam tri dôležité zmluvy, klientská konvertibilná a investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti zachované. Takže toľko k tým. A ešte spomeniem, že každý investor je potom zapísaný do registra všetkých investorov, ktorý je v súlade s britským právom, aj keď nie je verejný zoznam, pretože je zabezpečená ochrana každého investora. V súčasnosti už je zapojených vyše milióna ľudí do tohto projektu a už vyše pol milióna ľudí aj reálne investovalo a celkovo je to zvyše 200 krajín a tento počet každým dňom rastie. Posledný snímok dnešného večera, a to je práve ten startup, čo som už zo dvakrát spomenul, kde je ukázané, že vždy je najvýhodnejšia investícia vtedy, keď firma ešte nie je dostatočne známa na trhu a ešte sa len rozbieha, tak ako je to teraz Skyway. Podobne tomu bolo aj pri týchto spoločnostiach, ktoré momentálne patria medzi najväčších gigantov na trhu. Sú to najúspešnejšie spoločnosti, ktoré dosahujú miliardové zisky každým rokom. Ja verím, že aj Skyway sa zaradí medzi tieto spoločnosti za veľmi krátky čas, za niekoľko rokov. Dokonca si dovolím povedať, že môže v nejakom horizonte 15 až 20 rokov byť úplne aj najúspešnejšou z týchto všetkých firiem. Uvidíme, čas ukáže, nepredbiehajme, ale napríklad taká spoločnosť Apple, ktorá vznikla v roku 1976 a mala troch zakladateľov, tak jeden z nich bol Ron Wayne, ktorý svoj 10% podiel odpredal hneď po 2 týždňoch. Ten jeho podiel má dneska obrovskú hodnotu, je to už viac ako 55 miliard dolárov a asi nebol úplne najšťastnejší, keď s odstupom času zistil, ako sa táto Apple spoločnosť presadila na trhu a že mohol byť navždy bohatý. Takže ako sa hovorí, každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Ak vidíte ten potenciál, ktorý sa tu ponúka, ak vidíte tú príležitosť, ktorá vám môže v budúcnosti zmeniť život, tak je len na vás, ako s tým naložíte. Ak sa chcete zapojiť do projektu a podporiť ho finančne, určite čo najskôr kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na dnešný webinár. Oni vám už pomôžu s konkrétnymi krokmi, čo ako ďalej. No a teraz je priestor na otázky. Čokoľvek nebolo jasné, alebo by ste chceli mať bližšie vysvetlené, tak kľudne sa pýtajte. Ja som sa snažil tento projekt predstaviť čo najlepšie, ako viem, aj keď stále to hovorím trošku ináč, pretože je to fakt zaujímavé a dá sa o tom hovoriť aj hodiny. Takže verím, že to malo celé zmysel, hlavu aj petu. Pozerám, že otázky nie sú asi žiadne, tak dúfam, že je to dobrý signál. Ja vám všetkým ďakujem za pozornosť. Prajem ešte krásny zvyšok dnešného večera a